Yes, it's been too many years since California. And the memories of us is all I have. See, one day I'm gonna reach you. Take a break from me. Veľa som ale toho nemali, keď kybička teda. Naše baby to niekde budú isto, ale asi pod nami skôr. 2-3 kiláky. Hej. Yeah. Dobre, už to odkryť, je. Ja nemám, že? Čo? Čo do toho je, čo povieš? Čo? Stačilo? Teraz aj chytré vidieť, čo? Myslím, že na tom tajpane by si toho viac prešiel asi.
bude ešte len taký presun a tam na tom kopci oproti už je ten polom. Tuto hore, ďalej. Píče, že tu dávno musela robiť, no a to nebola. Hej. A vyzerá, že hneď prvý kopčík bude taký fajnový, technický. Som toto všelijako po bokoch obchádzal. Fajnota! A ty vyberáš zástupy do piči. Žiadne dropy. Oj. Ježiš, to bolo aj hovno. Ochutené? To je super. Vyďačka. To by to nevidel. Vole. To je horšie ešte do piči.
Kurva, to bola zrada. Na tri kapličke. Dobrý, že? Taký technickejší trošku, no? No hej, to bolo super. Uvažíme sa trošku vodičkou.